možno pamätníci vedia, že nejaké víno v Senici bolo, ale teda dlhé roky sme o tom ani veľmi netušili a zrazu je tu senické víno. Tak ako je to možné, že tu máme dneska senické víno? Senické víno vzniklo ako kuriozita, kedy Trnavský samosprávny kraj navrhol a zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja schválilo stratégiu rozvoja cestovného ruchu na svojom území, kde práve bolo typický produkt pre mesto Senica senické víno z miestnych viníc. Napriek tomu, že som poukazoval na to, že to už dnes nie je realita, tak tento materiál bol schválený v plnom znení, ale preto, keďže bol schválený, tak sme sa rozhodli, že poďme sa na to naozaj pozrieť, zoberme to ako výzvu a urobme s niekým, s nejakým partnerom kvalitný produkt, ktorý bude naozaj reprezentatívny a som rád, že iniciatívne prišlo jedno z najväčších vinárstiev, ktoré tu máme v okolí a naozaj sa na toto podujalo a dnes máme výsledok Senický Svätý Martin. Takže Senický Svätý Martin od myšlienky k realizácii. Od myšlienky k realizácii ubehol asi 1 rok. Tá prvotná myšlienka vznikla, keď mestské zastupiteľstvo tuto v Senici prerokovávalo stratégiu rozvoja cestovného ruchu Trnavského kraja a tam bolo povedané, že typické produkty pre Senicu sú senické víno, senická okruhlica, čo Seničania pravdepodobne veľmi neregistrujú, ale mňa špeciálne zaujalo v tej diskusii, že niekto povedal, že či to náhodou nebude tá Vimpera. Tak to okamžite pritiahlo moju pozornosť, lebo som spolumajiteľom vinárstva Vimpera. Toto vinárstvo je k Senici najbližšie registrované s vlastnými vinohradmi, tak sme hneď začali skúmať, že čo za tým môže byť. A pomerne rýchlo sa nám podarilo potvrdiť, že naozaj historicky v okolí Senice aj v okolitých obciach boli pomerne rozsiahle vinohrady s pomerne veľkou výmerou. Produkovalo sa tam dobré a kvalitné víno, tak hovoria tie historické pramene. Spotrebovalo sa to tu v Senici a okolí, ale vozilo sa to aj do zahraničia. Našli sme písomné zmienky o tom, že sa to vozilo napríklad do Budapešti. Čo si od toho mesto sľubuje? Vždy je dobré, ak sa ľudia vedia stotožniť s určitým produktom a toto si myslím, že to aj ako vzniklo, tak môže byť určitým spôsobom pojitko pre spoluprácu medzi podnikateľmi, štátnym, verejným sektorom, samosprávou, aby sme naozaj aj toto našli ako taký spôsob, že áno, tá spolupráca a vzájomná podpora môže priniesť svoje ovocie a keďže vo víne je pravda, tak verím tomu, že práve aj tu mnohokrát nájdeme mnohé kroky, ktoré nám pomôžu k ďalšiemu rozvoju mesta Senica. Senica je členom oblastnej organizácie cestovného ruchu Záhoria a Kopanice. A čo sa týka vína, tak máme tu teda Skalický Rubín, teraz už aj senické víno. Tak čo to v rámci možno teda toho cestovného ruchu? Verím tomu, že práve cez oblastnú organizáciu cestovného ruchu budeme vedieť naše víno ukázať, spropagovať a viacej ukázať, že naozaj v našom regióne sú kvalitné vína, a oplatí sa k nám prísť nielen za pamiatkami, nielen za zážitkami, ale následne večer aj za dobrým vínom. Aký bude mať teraz osud, teda toto vínko? Alebo možno aj priblížiť, aké je to, aký druh, alebo aké vínko to je, to, čo si ten klient dá? Tak hovoril som len o začiatku toho, ako pôvodná myšlienka. Celý ten základ je o tom, že chceme ako keby obnoviť tú historickú tradíciu. Takže my sme prišli k tomu, že teda tie vinohrady tu boli. Oveľa ťažšie napríklad bolo zistiť, že aké odrody sa tu reálne pestovali, ale zistili sme, že máme pomerne slušnú koreláciu s Malokarpatskou oblasťou a s veľmi vysokou pravdepodobnosťou sa tu pestovali tie isté odrody, ktoré boli aj na malokarpatských svahoch. Takže tak sme sa snažili aj to víno pripraviť a dominuje v tomto konkrétnom prvej replike toho historického kuve Riesling Vlašský a Veltlínske zelené. Ale v posledných dňoch som zistil, že vysokou pravdepodobnosťou tom boli aj ďalšie odrody, takže keď sa
sa pýtate, že čo do budúcna, tak samozrejme budem rád, keď sa táto prvá reinkarnácia toho historického kuvečka bude páčiť, bude úspešná a my by sme chceli ďalej si potvrdzovať tie historické fakty, doladiť teda presnejšie, čo v tom kuvečku bolo. To by sme možno chceli aj formalizovať a pozvať aj ostatných vinárov z okolia, ktorí budú mať záujem, že by na základe tých formalizovaných faktov mohli vyrábať toto víno aj do budúcna. Verím tomu, že vinárstvo zabezpečí distribúciu to, aby bolo možné ho takmer kdekoľvek zabezpečiť. My ho budeme mať v turistickej informačnej kancelárii v Senici, ale tak ako majú svoju sieť, tak verím, že v mnohých reštauráciách ich taktiež budú môcť návštevníci ochutnať. Príbeh predáva, takže tento zaujímavý príbeh by mohol byť do budúcna teda pre to vínko dobré aj pre tých, ktorí teda ho budú konzumovať aj v rámci toho, že aký má príbeh. Určite áno, takže to je vlastne to, že chceme si to vlastne všetko potvrdiť, formalizovať, doladiť. Keď sa bude páčiť, tak budem veľmi rád a našou ambíciou je možno urobiť aj konkurenciu Skalici s ich slávnym červeným skalickým rubínom, tak Senica bude mať možno do budúcna známy a slávny senický svätý Martin, ktorý bude biele víno.